Svätý deň. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Ja, Matka posvätného ruženca, som prišla osvietiť ľudstvo, aby zmenilo život a nezarmucovalo Boha ťažkými hriechmi. Nekrivdite Bohu, pretože už ho aj tak veľmi urážajú. V čase vojny sa ľudia obracajú o pomoc k Bohu. Dokonca aj zúriví hriešníci volajú: Zachráň nás, Pane, a zachráň nás od následkov toho, čo sme sami spôsobili. A ľudia, ktorí sú ďaleko od Boha, sa pýtajú, ako Boh mohol dopustiť, aby sa to stalo, že ľudia s takou vášňou túžia po vojne a plánujú ju v čase mieru. Vojna sa končí, Boh je zabudnutý a ľudia sa opäť vracajú k svojim hriechom. Až vtedy sa skončia vojny, keď ľudstvo prestane byť na strane zla v boji proti dobru, na strane lži v boji s pravdou, na strane satana v boji proti Kristovi. Zrieknutie sa ľudstva od hriechu je rovnako silné ako zrieknutie sa vojny. Ak ľudia prestanú urážať Boha, nebudú vytvárať základ pre novú vojnu. Spasiteľ sveta nás povedie len vtedy, keď nebudeme konať proti nemu a prestaneme ho pribíjať na kríž. Modlíme sa k Matke Božej svätými. Pane Bože Všemohúci, pre Tvojho jednorodeného Syna, ktorý nás vykúpil svojim životom, smrťou a zmrtvých staním pre večnú spásu, ťa prosíme. Daj nám milosť, aby sme rozjímajúc o tajomstvách ruženca pre blahoslavenej Panny Márie, mohli vedieť, ako ju napodobňovať v tom, o čom nám hovoria, a dosiahnuť to, čo sľubujú. Skrze Krista, nášho Pána. Amen. Posolstvo kráľovnej pokoja z Medžugorja 25. marca 2006. Odvahu, milé deti. Rozhodla som sa viesť vás cestou svetosti. Zrieknite sa hriechu a vykročte cestou spásy. Cestou, ktorú vybral môj Syn. Cez každé vaše utrpenie a trápenie Boh nájde pre vás cestu radosti. Preto, deti moje, modlite sa. Sme vám blízko svojou láskou. Ďakujem vám, že ste prijali moje pozvanie. Nepoškvrnené srdce Márie, pomôž nám víťaziť nad hrozbou zla, ktoré sa tak ľahko zakoreňuje v srdciach dnešných ľudí a ktoré vo svojich nesmiernych dôsledkoch už zaťažuje našu súčasnosť a chce uzavrieť cesty do budúcna. Od hladu a vojny, od nukleárnej vojny, od nevyspytateľného seba zničenia a od každej formy vojny. Osloboď nás. Od hriechov proti životu človeka od jeho počatia. Osloboď nás. Od nenávistia, od ponižovania dôstojnosti Božích detí. Osloboď nás. Od každej nespravodlivosti v sociálnom, národnom a medzinárodnom živote. Osloboď nás. Od sklonu bez zábran pošliapať Božie príkazy. Od pokušenia vykoreniť z ľudských srdc Božiu pravdu. Osloboď nás. Od straty rozpoznania dobrá a zla. Osloboď nás. Od hriechov proti Duchu Svätému. Osloboď nás. Príjmi, Matka Kristova, toto volanie, naplnené utrpením všetkých ľudí, naplnené utrpením celej spoločnosti. Nech sa v dejinách sveta ešte raz javí nekonečná moc milosrdnej lásky, aby zastavila zlo, obrátila svedomia. V Tvojom nepoškvrnenom srdci je pre všetkých svetlo nádeje. Amen. Mária, dnes pred Tebou a v Tvojich rukách si obnovujem a potvrdzujem svoje krstné sľuby. Navždy sa zriekam satana, všetkých jeho skutkov, a zasvecujem sa Ježišovi Kristovi, jeho božskému srdcu. Chcem niesť svoj kríž a nasledovať Krista po všetky dni svojho života,
podľa vôle nebeského Otca, pred tvárou celého nebeského dvora a celej cirkvi sa dnes, o Mária, zasvecujem tvojmu nepoškvrnenému srdcu. Buď mojou matkou a kráľovnou, vo všetkej podriadenosti a láske ti odovzdávam a zasvecujem svoje telo a dušu, svoj majetok viditeľný i neviditeľný, plody svojich dobrých skutkov, minulých, súčasných aj budúcich. Prenechávam ti absolútnu slobodu, aby si vládla nado mnou a nad všetkým, čo mi patrí, podľa tvojho zaľúbenia, a to všetko pre väčšiu slávu Božiu, teraz i na veky. Amen. Pán s vami. I s duchom tvojim. Na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, nech vás žehna a ochraňuje všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Choďte v pokoji.